Bavili ťa hry ako They Are Billions alebo Diplomacy is not an option? Dnes sa spoločne pozrieme na hru, ktorá sa volá Kataklizmo a to dáme tomu ďalší rozmer. Takže poďme na to, milí diváci. Toto je naša základňa, dá sa povedať. Máme tu nejakých bojovníkov, ktorých máme na začiatku. Máme tu súroviny, ktorých máme naozaj veľa. Potom tu máme nepriateľov, ktorí sú tu zoradení podľa hodnosti. Pravdepodobne. Hehehe. A máme tu takýto veľmi pekný lesík, v ktorom by sme mohli začať. Takže si tu postavíme saumír profesionálneho charakteru. Máme tu dosť veľa dreva, ako vidím. On tu dosť veľa dreva je aj tu. Postavíme to čo najviac si takto ďaleko. To bude asi najlepšie. A neviem, či potom môžeme stavať aj tu. Asi nemôžeme, no. Potom otázne nie, či nie je lepšie to postaviť nejako tak, aby sme mali dvakrát toho. Že napríklad tu by sme mali 14. OK. Recyklovať to môžeme. OK, vymazali sme to. Neviem, či nie je lepšie mať dvojo, ako keby na tomto malom mieste. Čiže tu by sme mohli mať jedno. Tu ako keby druhé. To by bolo fantastické, kámo. To by bolo extrémne fantastikuš profesionálneho charakteru. Mali sme dosť veľa dreva, by som povedal. Okej, ja by som to ešte nejako lepšie natočil, keď sa dá. Asi sa nedá, no. Počkaj, prečo len 11? Mali sme pred chvíľkou 14, mi ukazovalo. Čo toto sa tu tak vyvádza? OK, 14 môže byť. Budeme mať dve drevárne, to bude super. Potom ideme s našimi vojenskými profesionálnymi silami odstaviť hen tých nepriateľov, ktorí sú tam. Pretože chceme začať tu naťažiť ďalšie veci. Samozrejme. Ktoré by sa nám hodili na naše začiatočnícke úsilie, milí diváci. Hráme potom takzvaný Endless mod, to znamená, že nehráme nejaké misie alebo niečo. Dobre, týchto sme všetkých zlikvidovali a teraz tu môžeme postaviť takzvané bane. Poďme sa spoločne pozrieť, akú baňu by sme tu postavili. To znamená, že toto je celkom dobré, to sa mi páči. Čakaj, my to chceme takto natočiť, čiže by sme mali 12 plus 3. To vôbec nie je zlé, 12 plus 3. A asi to bude najlepšie tak. 8 plus 2 tiež vôbec nie je zlé. Dobre, dáme si 12 plus 3. To znamená, že 12 kameňa, 3 železa pravdepodobne. Výborne, milý divák, fajnový. Dobre, to staváme. A potom budeme potrebovať nejaké domčeky. Základné, tieto šaky. Jak šaky O'Neill. Takže to môžeme niekde sem, blízko našej základne postaviť. Ja by som povedal, že napríklad sem. Nejaké dva zatiaľ, alebo, no, zatiaľ dva. Dobre, takže základné veci máme postavené, čo by to tu posekáva. Však ja mám profesionálny počítač, to si nemôže dovoliť táto hra. Voči mne takéto chovanie. Okamžite som nahnevaný. Keby sme chceli ešte... Dobre, máme malú produkciu kyslíka, čo nechápem, že na čo nám kyslík je, ale... Milí diváci, kyslík môžeme postaviť napríklad sem. A prečo to nemôžeme? Need more support. To je fakt divné, že to nemôžeme sem postaviť. Ono by sa to tam malo totiž to dať postaviť, ale toto nejako... A tuto to funguje. Výborne. Takže si zvýšime produkciu kysličníka. Hehe, bojového. Samozrejmo. Samozrejmo. Ja neviem, čo robím. Dobre, samozrejmo, pokračujeme ďalej. A v noci, milí diváci, ako to býva pri týchto hrách, nás budú napádať títo veľmi zvláštne kreatúry. Napríklad táto vyzerá ako nejaká z Ghibliovky, teda od mistra Miyazakiho. Je to také podobné celkom. Dobre, a ešte sme chceli polemizovať. To je teraz nový výraz, ktorý som na vás použil, samozrejme, a vy tomu rozumiete, lebo vy ste veľmi profesionálni diváci. Chcel som tu polemizovať o tom, že by sme postavili ešte ďalší saumilizátor. A tunak je to plentiful saumilizátor. To nie je obyčajný saumilizátor. OK, postavíme to. Budeme mať veľa dreva, podľa môjho skromného názoru. Čo? Neviem, či toľko vôbec dreva potrebujeme, ale však ako čo? Čo sa tu s tým budeme maznať, milí diváci? Dobre, ešte premýšľam, kde máme vlastne ďalšie takéto ťažebné údolie, ale žiadne ťažebné ďalšie údolie nevidím. Musíme ísť preskúmať, musíme nájsť. Zdá sa, že tu niečo je napríklad.
Dúfam, že kyslíku budeme mať teda dosť, čo skoro. Dobre, tu inak to vyzerá celkom v pohode. Night is nearly here! Takže za chvíľku nás napadnú prví dikoprasí, teda prví tí nepriateľskí vojaci, čo sú napríklad tu, nás napadnú. Mňa by veľmi zaujímalo, že odkiaľ prídu. Lebo ono by mi to malo nejakým spôsobom ukazovať. Neviem, či neprídu odtiaľ to. Milí diváci, nebezpeční. Teda vy nie ste nebezpeční, ale... Týchto by sme sa mali zbaviť, aby sme tu mohli postaviť nejaké štítovníky. Dobre, to nám zranilo vojaka, ale tak nevadí, stalo sa. Masky na seba, či čo to rozprávajú. Čiže tu by sme mohli postaviť nejakú našu defenzívnu štruktúru, takzvanú superštruktúričku. A jak by sme ho postavili? Najprv kamennú. Kameňa máme teraz celkom dosť. Môžeš postaviť nejak takto. Problém je v tom, že tu je taká dierka. Tá sa mi vôbec nepáči. Ale poďme si to predstaviť tak, že tou dierkou nepôjdu. Chápem, že proste ju nejakým spôsobom budú ignorovať. Dúfam, že sa to stane teda, ale nemusí. Dobre, čiže by sme to postavili nejak takto. By sme to dali takto. Mohli sme to teoreticky tunak aj takto akože supportnúť. Tam sa nedá nič položiť. Dá sa, okej. Dobre. Dobre. Výborne, a tu by som to troška prikrášil drevom. Tak, a nejaké tieto rebríčky. A poslal by som tam našich vojakov. Tu by som išiel po niečo takéto, aby sa mohli najesť, keby dačo. Dobre, a... A sem by som poslal našich vojakov. A začal by som takisto stavať prvý barax. Neviem, či na to máme dosť vecí. Prečo? Aha, už si viem prečo. To není moc dobre vymyslené, tuto. Okej. Jak to teraz spravíme? To som troška neurobil dobre. Dá sa to vymyslieť. Tak, to by to malo fungovať. Dobre, milí diváci, to si nevšímajte tieto veci. Dobre, tak to fungovať bude. Nepriateľské vojenské síly sú na ceste, ale my chceme stavať barax, takže nás to teraz vyrušuje. Od toho, čo chceme stavať. Dobre, Podľa mňa by sme si mali rozšíriť aj pole pôsobnosti o ďalšie sektory, čiže mali by sme sa tu nejak rozširovať týmto smerom. Možno to bude najlepšie dať sem, popravde. No, myslím si, že tamto bude najlepšie. A barax môžem postaviť, tu by som ho postavil asi. Odkiaľ budú vychádzať jednotky z hentadial, takto by som ho natočil. OK, tu sme ale... Počkaj, tu máme akú veľmi šikovnú vežičku. Na tú vežičku by sme sa vedeli nejako dať a odtiaľ strieľať alebo podobne. Už to necháme asi tak, ale chápeš ma, jak to myslím. Ty si veľmi šikovný divák, ty chápeš všetkému, jak to myslím, samozrejme. Dobre, aj tu máme nejaké súroviny, tam by sme sa tiež o tom mohli porozprávať. A keď tu by sme mohli mať veľmi dobrý akože obranný systém. Tu to vyzerá veľmi dobre, akože tak prirodzené... Prirodzená obrana, by som to nazval. Kam chodíš ťažiť drevo? Až do úplnej tmy? Nie, že by si ťažil. Aha, lebo však ty máš tu nejak túto. OK. Dobre, building complete. To znamená, že by sme mali mať tu nejaké nové územie. Pokadiaľ. Pokadiaľ to nekadiaľ. Dobre, ste schopní tu tak postaviť ešte jednu query? We lack citizens for that. We lack citizens for that! Dúfam, že nelakujeme citizenov for that. Keď skúsime to spraviť takto.
novú budovu pre našich vynikajúcich pížvíkov. Okej, okay, už idú nepriateľské vojenské síly, to máme viacej na kraj. Ja som im tu samozrejme spravil takú akože pochúťku pre nich, aby sa mohli napapať. Jaký som milý, kámo. Ja som na nich ešte aj dobrý. No, bohužiaľ sa im to úplne nepodarilo napapať sa. My za to dostávame bodíky, za ktoré si môžeme niečo kupovať, ale myslím, že teraz nie je ten správny moment niečo kúpiť. Teraz je správny moment ísť preskúmať toto tu, že kde by sme tu napríklad spravili nejakú defenzívnu štruktúru, či by sme sa neposunuli tu nejak ďalej. Len... máme malý oxygen production, budeme tu musieť postaviť ďalšiu túto šunkovú chlebovinu, aby sme produkovali dostatočné množstvo šunkových chlebov. To sa dá takto postaviť, výborne. Neviem, na čo nám je kyslík, akože my sme v nejakom... do frasa, tam ich ale je! No takto som, ak si urobím menšiu kybičku, kámo. No takto som v keli. To som obrovskom keli. Čo mám teraz urobiť? Tu máte toto, napapajte sa. Počkaj, horor sa tu close, dáme to sem. Tá frasa tam. Tuším, idú po mne celkom silno. Dobre, už sa to, už niektorí sa rozmysleli, že idú inde. Aha, no, tak my sme v keli. That's right, sme v keli. Masks on. Good. Masks on. Ten nezomrel ten, ešte zomrel ten lukostrelec, kámo. Ja som dobre začal. Čiže by bolo dobre, keby mi rozbil celú základu, lebo však ako celkom mu dobre rozbili. Dobre, čo môžeme urobiť? Bowman? Aha! Chcem urobiť Bowmana. Dobre. Ty si jak zranená, v pohode. Ty sa opravuješ? Opravuješ, OK. Dobre? Ja sa nehrám, toto je bolo čo? To nebolo fér, tam som išiel úplne sa nechať zabiť. Dobre, nevadí. Query, potrebujeme viacej ľudí? A prečo nemáme ľudí? Lebo sme postavili ďalšiu kyslíkovňu, že? Potrebujeme ďalších ľudí. OK, postavíme trojo ľudstvo. Trojo ľudstvo postavíme naraz? My tu máme nejaký upgrade. Čo to stojí? 180 kyslíku, 25 dreva, 5 páštekových rohlíkov. To není tak moc. Myslím, že sa oplatí. Extrémne. Ale kde máme nejaké iné jednotky, čo máme jednu jednotku? Ja viem, že tu máme v tých upgradech nejaké ďalšie jednotky, ktoré potom môžeme stavať. To by sa hodilo. No ale my tu potrebujeme rozmyslieť, či tu chceme nejakú túto ďalšiu stavbu. Znamená, že query ďalšie, sem napríklad, by sa hodilo. Že ono musí byť takto asi, inde ho moc nemôžeme dať. Ešte tu je 9 plus 1, čo nie je až také hrozné. Tu keby, že chceme, tu máme 7 plus 2. Otázka znie, čo chceme viac. Chceme viacej kameňa, alebo chceme viacej toho železa? Asi chceme viacej železa, si myslím. 7 plus 2 bude možno lepšie. Tak je 6 plus 2. Tak asi pôjdeme tou cestou, že to postavíme sem. Počkaj, keď to ináč natočím, to bude to isté, že? 8 plus 1. Okej. Myslím si, že... akože keby sme hento premiestnili, možno by sme dosiahli nejaký ešte lepší výsledok, samozrejme. Postavíme takto, 7 plus 2 je celku OK. Not enough resources. Huh? Huh? Dobre, čiže tu by sme mali mať aj nejaké akože nové jednotky, keby chceme. Balista, fúha. Ten je dosť drahý, no. Tu je toho strašne veľa. Ja neviem, čo si mám ani kúpiť. V podstate. Nejakú z tých vecí, neviem si vôbec vybrať, že ktorú by som mal. Chápeš ma. The night is nearly here. Night is nearly here! Nepoďme sem. Čo vlastne stojí tento jeden pidižvík? Obsadzuje jedného človeka. Ináč stojí základné veci. Ale neviem, či ten kyslík dýchá ako keby stále. Poštavme. Postavme si ešte jedného. Myslím, že teraz sme na tom o trošku lepšie.
Nemáme tu nějak jak světlo, lebo já tu mám svůj tmu. Jakože beacon chápem, ale já chcem tu tak mať viacej světla. Rozumíš ma? Nič tam nevidím poriadne. A z toho istého miesta by nás mali napadnúť, takže by to malo byť OK. Viac či menej OK. Away. Dobre, možno ešte nejaké ďalšie domčeky dopredu. Máme pripravené. Aspoň dva, to bude stačí možno zatiaľ. A... The horrors are coming. Čo ťažba dreva? Lebo ja mám pocit, že aj tu môžeme mať ďalšiu ťažbu dreva. No tu už budeme mať ako extrémne veľa ťažby dreva. 11 dreva to vôbec nie je zlé, dokonca 14, kámo. Čo? Mám extrémne veľa dreva, popravde. Toto môžeme využiť ešte na to, aby sme tam mali ten ďalší kyslíkovač v podstate, tuto. Neviem, či sa nemestia až dva. Počkaj. Musím zariskovať troška. Need more support. To asi nezvláda. On to zvláda, kebyže to spravíme takto. Ha! Čiže teraz by sme tam mohli mať dva kyslíkovače, podľa môjho skromného názoru. Alebo možno aj viacej ako dva. On to môže aj takto vyčiovať von. Dva sa asi vedľa seba nemestia, čo? Nevadí, lebo to môže byť ďalší. Nemôže, aha, lebo to má zónu. Ach. Tak to som nemusel vôbec robiť, tieto machinácie s týmto. Kto to teraz bude celé prerábať? Čo robíš? On tam tancuje, Makarenu. Ok, dáme to takto normálne, pohodička. Ok, easy. Kostrelec nový? Táto je o mnoho lepšie ako ten kostrelec. Iris. Perla Scholar. To je nejaký hrdina. Vyzerá to tak, no. Táto hra sa saveuje nejak tak automaticky, tak ja neviem, že keď ukončím video, že v akom momente sa to saveuje. To je celkom problém, no. Len to musieť pozrieť na konci videa, lebo ja nechcem potom ako keby natáčať, že ale čo, však začíname o 6 minút skôr, ako sme skončili, vieš. Ale podľa mňa by sa to malo, keď preklápať noc s dňom. Building lax path to the... Aha. My sa nemôžeme postaviť, lebo to nemá path. Chápem. To by sme museli postaviť jak nejaký bridge tam. Aby to tam nejako viedlo. No to sme mohli postaviť, ale nevadí. Jakože nemáme dosť... Outgoing buildings, incoming. Po mňa sme v pohode. Toto dáme niekde sem. On tam neprejde, to nevadí. Čiže to je 6-krát silnejšie ako tí lukotrevci. Oni mi zožrali ten oný, čo som tu mal, pre nich pripistaný. Wow. Dobre, pozrime, čo máme tu. Rope bridge pack. Recaptor. Basic troop, deal low damage, slow enemies for a short time. Wow, ten vyzerá dosť dobre, kámo. Jaj, to je taký, čo nejaké siete, ako keby hádže, že on ich spomaluje. Oh my god, strašne veľa to je. Ty nevieš, čo si máš vybrať vôbec, ako keby. Capacity for more troops. Aha, to viacej vidíš, lebo nebude tma. Čo by som akože ocenil, trocha. Tento je čo? Á, tieto sú dobré proti veľkému množstvu nepriateľov. Možno by sme to mali zobrať. No ale milí diváci, to už až v ďalšom dieli, pretože toto bol prvý diel z tejto vynikajúcej hry. Nezabudnite mi do komentárov napísať, ako sa vám páči takáto nejaká hra.
Pôvodne to je extrémne dobré, ale neviem, ako ďaleko sa dostaneme, keď sme išli cez tento endless mód. Možno sa nám nebude až tak dariť, ale uvidíme. S vašou podporou zvládneme všetko. Žiadne hrôzy nezastavia Hýsa pred tým, aby zničil všetkých nepriateľov a rozstavil ich na márne šušňavé bloky. Takže v tomto prípade, milí diváci, ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť, ale ja musím pozrieť, lebo... Možno, že môžem vytvoriť manuálny Tajmanchor. Takže som v pohode. Malo by to tak byť. Save 2 seconds ago. Takže, milí diváci, ďakujem veľmi pekne za vašu naozaj neuveriteľnú, neutichajúcu pozornosť. Majte pekný deň. A tí, čo tu zostali, tak nech majú dva pekné dni.